changes. In 1776, this great nation accepted that armed conflict was the only way to preserve our rights to life, liberty, and the pursuit of happiness. If our founding fathers could only see us now. From Antietam to Amiens, Okinawa to Anchorage, we have fought. And now, the Red Menace is at our doorstep. Democracy itself is under threat of annihilation. That is why today, July 4th, 2076, 300 years after our great nation began, we gather together to honor the completion of Vault 76. This sprawling underground shelter may have been engineered by Vault-Tec, but it was built by you, the good people of America, so that if the bombs do come, if the end does come, our way of life will endure. But not everyone will be saved. Those chosen to enter this vault must be our best and our brightest. For when the fighting is stopped and the fallout has settled, you must rebuild. Not just walls, not just buildings, but hearts and minds, and ultimately, America itself. So as we stand here today, we pray that the world will know peace. But if that is not our destiny, if war must come, we stand together knowing that here in Vault 76, our future begins. Good morning, Vault 76. This is the Overseer. I hope you all enjoyed the party last night. Even those who may have overindulged and overslept. But it's time to get up and get out there. We've been locked away long enough. Today is Reclamation Day. It may be time to leave, but I'll never forget the day you all entered Vault 76. You come from every walk of life, every race, color, and creed. But you all share one very important trait. You are this country's best and brightest. But more importantly, you'll always be my family. Zdravím všetkých prežívajúcich a mutantov pri hre Fallout 76. Ako môžeme vidieť, sme v tvorbe postavy, ktoré je úplne zle. Proste keď si prezoberiete úplne najhorší systém vytvárania postavy, tak tento je ešte horší. Dobre, avšak nebudeme brblať, ideme si vytvoriť postavu s týmto hrozným niečím. Nejaký preset. Ty sa mi nejako zamlouváš, jak by povedali naši bratři. A víš čo, najprv ti zmením vlasy, len kvôli tomu, aby si ich mala tak nejak hore. No a farba, budeš úplne bledá, keďže si v živote nevidela slnečný svit. A vlastne prečo dnes točím Fallout? Ono to je taká celkom sranda. Je to kvôli tomu, lebo sa mi chcelo hrať nejaké RPGčko, ale nechcelo sa mi hrať ESO ani No Man's Sky nejakým spôsobom, proste nemal som chuť na vesmír, ale mal som chuť na hru niečo ako Fallen Earth. OG poznajú. OG poznajú Fallen Earth, no. Aspoň teda tak, že počuli. No, aj tak jej tvár budeme vidieť iba chvíľku.
doplnky, make-up. Tak to odstraniť, odstraniť, odstraniť. Dobre, a... Počkaj, dáme jej rtenku a lesk. A rtenka bude farba... Tak, a toto nebude až také lesklé, aké by práve dofajčila. Kožené. Tak. Ale také prirodzené, nech to vyzerá. Tieto. Tak, hotovo, elefy. Bomba! Zorné pole, trošku nastavíme. Áno, to je vlastne aj tak iba fotka, aby sme sa zoznamili aj s tým fotorežimom na začiatku. Hráča, výraz. Pobavený. Odísť. Zoberieme si odtiaľto holopásku tapera. Haló všichni, prišiel ten deň, deň obnovy, alebo teda Reclamation Day. Na túto chvíľu sme sa dlho pripravovali, celých 25 rokov, sme pripravení, vy ste pripravení, Amerika už na nás čaká, tak poďme. A bla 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 proste a tak ďalej. A tu je televízor a my sme musíme aj tak zobrať Pip-Boy, alebo proste sa niekde ale nedostaneme. To je proste taký rýchly tutoriál. Nie je to ako na meska, že by ten tutoriál fungoval v kvázi celú hru. Tu nemôžeme proste nič lútiť ani nič, lebo tutoriál, začiatky. Tu máme len tie veci lútiť. Tu môžeme lútiť len to, čo nám akože oni povolia, tak. No, ukáž sa. At last! Today is your reclamation day. I bet you're just bursting your bolts to get out there and see the world. Áno, tu vsadím sa, že roztrhá šrouby, aby si tam dostal a videl svet. Dal som si češtinu, variantu pre žena. Prečo to tam je, že tak? Nevadí. Vsadím sa, že roztrhá šrouby, aby si tam dostal a videl svet. Vieš niečo o svete vonku? Nič, onka, kde senzory boli vyradené. A ja to nebudem čítať na hlas, tak si to pomôžete preťať aj sami, že? Apalapačia premenila ich. It is endearing to hear how wonderful a job myself and the others have done maintaining the vault for these many months. But the food's all run out and it's time to take what you've learned and use it. Mňa by iba zaujímalo, že vlastne prečo som tu ostal sám. Nič. Another day, another opportunity to leave Vault 76. Áno, áno. Áno, áno. Tak máme camp. Čo si vlastne budeme stavať našu základňu? Some may call them jobs. Počkaj, som ešte nechcel ísť. Ale tak môžeme sa pozrieť. Tu zbranie, zbroj, áno, to si dáme. A zvýš mi to 5 kill, OK. Dobre, sem.
hlášení Volteku, tajné. 25 rokov potom, čo zatvorili vráta Voltu, máte za úlohu pripraviť svoje občany k opušteniu Voltu 76 a príprave procesu s názvom obnova. Až nadejde čas, budú sa dané rozkazy vydávať automaticky pod dní obnovy, budete osobne zodpovedná za nájdenie troch jaderných síl s kódovými označeniami Alpha, Bravo a Charlie. Pokiaľ tieto tri sila budú stále schopné odpalenia jaderných striel, tak musíte zaistiť, aby ich nemohol odpáliť nikto iný ako Voltek. Aby bolo jasné, pokiaľ budú existovať aj iní činitelia, či už je to vláda, armáda alebo hociaké iné, ich požiadavky sú budú ignorované, alebo teda nech sú ignorované. Voltek si jurisdikciu udrží sám. Parametry. Budú ma ani vyprezumieť na obyvateľ Voltu, že si ho bylo vybrané na sadané Ameriky a to, že sa kapete z Voltu, blablabla, pokladačné postupy, denní povinnosti. Vašim úkolom, ako to spravdujem, analyzovať celkové zdravie a bezpečnosť Voltu, že nezvíte, čo za každú cenu sa vyvorujete stratom na životy obyvateľa Voltu, pečili vybíranie pro svoje jedinečné dovolenosti a temperament, hľadom k dispozícii obyvateľ Voltu, je možné, že sa budú polikať problémy ohľadne udržení verejného požiadku. V poslednej rade je možné uvaliť na osobu domáce viezenie ohľadom k novým jeho bydlí a blablabla. Chujoviny tu sú popísané, archivované súbory, na to čas obnovy. Naposledy sme odpočítali do polnoci, nevidel som všetkých tak nadšených od tej doby, čo sa vo Voltu narodilo prvé decko. Do pár hodín som sa musela nechať vypnúť, som musela vypnúť svetla a s pomocou bezpečnosti týmu som niekoľko ľudí musela zahnať do postele, potom sme spolu s dobrovoľníkmi rozstavali výstavky, presne tak, ako sme to trénovali. Smazané súbory? OK, také sú smazané. Prehrať holopásku, odísť. Vytiahol som si ju, či nie? Vytiahnuť. Zobrať som si ju chcel a to je tlesk, pretože zimy sú prehrané potom neskôr. Čau, Karate Kid. Prvýkrát, čo tu vidím, že tu niekto začína. Akože so mnou. A to bude tuto niekde. No, jasné. No, a sme tu. Nuclear strike imminent. Please enter the area at your earliest convenience. Thank you for your cooperation. Tak, tuto si pozabijeme týchto liberátorov. Spadol volakám. Dobre, XP-čka na začiatok sa budú hodiť. Opa. OK. Fúzny člen, takto z začiatku, to je fajn. Keď neviem, či to je presne ten fúzny člen, pretože som to predtým nejako extra moc v češtine nehral. Som stiahol iba včera kvôli tomuto videu. Pretože ste nevzdelaní. Samozrejme, srandujem. A poberieme všetko, pretože v tejto hre sa všetko dá tak dobre zúžitkovať. Náboje, no, to je fajn. Prečo mi nechce zamieriť?
Drbe? Nie, to buglo. Zoberieme si Mountain Flava. OK. Počkaj, ja sa mám ešte tuto s ním. Untoward advances, but perhaps you could speak to them? Verify their intentions are civil? Sekundu, ja si iba nalievam vodu. Tušíš, čo tu robia? Z nejako by si si myslel, že majú niečo v úmyslu? Outside the vault, people don't always have one's best intentions at heart. I'm sorry to say it, but it's the truth. Mhm. Do be careful. Whoa, whoa. You came up. I thought it was. Tu máte hore históriu, ja to budem preskakovať. Gave him the last, and he said that in our last chance. You know. O, poklad, si na správnom mieste. Ma'am, is... That's what I thought. Wait, but... No. Wonderful. Thanks for answering. Seems only fair. Rezervnú zbraň. OK, dík. Tak, ja tu polútim všetko, čo sa dá. Tam je liberátor, ale... No, tu budeme podrovať drevo. Môžu sa dogúľaj. Tak. Nejaké tie Mountain Flower, že? Zo Skyrimu. Nejaké tie Corn Flower z ESA. Tak, Mutajelenček sa to volá. Tak, a nejaké to papáť a tak. Je tu aj osadník dokonca, tu nejaké drevo ďalšie. Tuto poberiem všetko, čo môžem, možno len preto, lebo je tu ďalší hráč, aby mi to on nepobral. Cornflower. Keep a tab on Raider whereabouts. If those Raiders come snooping around, they're gonna regret it. OK, zahráme si na banjo, len skrz to, lebo nám to dá vlastne... Mood nám to dá, čo znamená, že rýchly regen niečo. Teraz neviem, že či stamina lepší, alebo HPček. Dobre, si dobre naladená a ideme. Ho, cornflowery. Keby som bol vesú, tak už to dražím. To ma predáva nejako
500 goldov za kus. Ale nie sme tu o tom, aby som rozprával o SE. OK, my pôjdeme sem. Prečo musí pršať? Tam sú naši prví malí enemáci. Kliešte. Že tam je jeden. Ani sa nestačil čudovať, čo ho zabilo a už bol mŕtvy. Dobre, toho som už vybral. Tu máme nejaké mentaty. Ja si povedal, keď som to hral prvýkrát, dosraný jak pes. Dneska to už iba také, že he. Také, že taký odpočinok. Ale 7 days, akože v 7 days to je, to som dosraný furt. A to dnes krstol, to sa nedá hrať, takto. O, kornflava. Tak a tuto vedľa by mal byť už iba jeden. No tak buď tu není, alebo na ňu zaútočia, dá mi damage. Tak či onak, to je jedno. Môžem pobrať úplne všetko tuto. Nevidím. Tak by to malo byť všetko. OK. Čo má aký? Mám tu kocúra. Čo má jedlo? Recyklovať predmety, baseballová rukavica, tak, ale opatrom, lebo tu mám aj tú mačetu niekde. Tak aj vax s kliešťou. A olovená trubka. Pokrývka. Aj trubku upíš to a vrátim, že si nechám. Vyrobiť. Palíky dreva, granáty, harpuna. Nič také zaujímavé. Určite ma to zastalo akože do prvej osoby.
vysvetlite mi to. Lenže DLCčka vydávajú a neviem čo nové oné, chujoviny, ale... Bugy poopravovať... No, Protectron. Nehrkaj. Mal si vácej žrať do života. Prečo voľakedy to je úplne necitlivé takto hore dole a voľakedy proste to je úplne... hnusné. Jdem sem, tu budu skor šedí. Zaj. Kde si ty, mamu, mŕt? Toto je iný. Zlokol, ja som čakal jedného a zrazu jeden, dva a už to išlo. Už ich tam bolo veľa. OK, títo by mali byť. No poď, kde si? Nebol zosraný. Toto poberám všetko, čo sa dá, ale týmto sochám sa vyhýbať, lebo oni vybuchnú a potom zbudne spôsobujú ravioli, radiáciu. Tak. Ešte jeden by tu mal byť. Či ten jeden, čo bol vonku, to bol ten, ktorý býval vnútri? Teraz som si trošku nesvoj. Hej, ten šuflík je dávame, dobrý. OK, mám. Nejaké to papať, konvice, chujoviny, da pober to všetko. Všetko. Zrkadlo nič není, tam po väčšine bývajú drogy alebo lieky. Záleží od toho, do akého domu pôjdete. A rododendron. Píče kurva rododendron. OK.
Tak, ale až za chvíľku pôjdeme vyrábať, lebo ešte túto musíme vylúčiť. Konflava, jo. Nič, okej. Okay. Recyklovať predmety, veškerý šrot, áno, boxer tiež, hasák tiež. Olovená trubka, prílba tiež, opakovačka, revolver tiež, okej. Okay. Teraz pomoc a Steampack 12, OK. Tu som lútil? Hej, ale hore nie. Hasiaci prístroj som tu nechal, čože? Som nemohol byť ja, kto tu lútil. Keďme... Pôjdeme ďalej za chvíľočku. Len tu je taký jeden domček a tam je tiež vedľajšia úloha. OK, parohy. Uvidíme, komu ich nasadíme. Aha. Čia miska, nejaké drevo, ďalšie drevo. Drevo sa bude hodiť na stavanie bejsky. Ale máme tu stolík. Aj keď ja by som skôr R-ko upravy. Mačeta, tak a vrúbkovaná čepel, áno. Tak, toto, zbranie, bojový nôž, choď preč, vroubkovaný mačeta. Tak, a mačeta bude o mnoho lepšie ako nejaký tento nons. Tak, a ešte si dáme, že zbroj, noha levá. Tak, fajn, ostrozrná bomba. Redevej, básen bez názvu. Ale to mi pripomína, keď som si dneska robil veci, proste grafiku na kanál, tak tiež proste, že toto bez názvu niečo s pozadím a tak. A toto nemusíme. Gúlu v dopis, OK. Tak to bol nejaký ďalší z tých inteligentných gúlov. Možno, že mu nakoniec koncov preplo a nejakým spôsobom asi zavraždil. OK, máme viacej zbroje. OK, dámy a páni, to by pre dnešný diel len tak na štartovačku, na koštovačku bolo všetko, pretože ja sa s tým budem musieť ešte pohrať a ešte pohrať s rendrom jednej také malej veci, ktorá bude od toho zotrávna vo videách, ale bude tam. Takže samozrejme, lajkujte, komentujte, odoberajte, zdieľajte, nezabudnite ma followovať na Twitchi a tak ďalej. Treba vytvoriť komunitu, treba zdieľať, treba lajkovať, treba odoberať. A treba na to nezabúdať hlavne. Ja budem rád, keď sa uvidíme pri ďalšom videu. Majte sa krásne, príjemný zbytok dňa a čaute.